Trochu som vylepšil náš plán. Do finále pôjde všetko ako vždy. Vymenil som fosfor za niečo iné. Čo je to za sviestvo? Používa sa to vo výskume. V akom výskume? Rodamin B. Nová poprvá Nobelovka. Gentlemen, but I'm afraid we need to stop for a short technical break. Okay. Poďte prosím so mnou.